Čaute, ja som Rexe a vítam sa ďalšieho videa z našej série z hry The Sims 3 a nebudem to ďalej zdržovať a ideme na to. Trošičku som hral offscreen, ale to som len tak pretočil, že by sme nečakali na spiacu čas, takže gamer je hladný. Tak. A čo on potrebuje? Potrebuje zahradničiť tiež. Že by si mohli zalieť kytku potom, keď bude stíhať. Už musia stávať. Takže ty tiež stávaj. Hlavne ty stávaj. A bežte sa všetci najesť. Toho, že sa vám všetkým zvyši. Na. Dáš si zmrzku, neviem prečo. Hlavne sú raňajky. Á, dohaja. Prečo nemáš vlasy? Takže zlepšiť si dovednosť charizma. Môžeme mu dať toto preč, keďže to bude dosť dlho. Začne si zrkadlo. Takže ty už prestaň jesť. Tiež. Zemán bude smrdieť, to je jedno. Rýchlo bežte. Tak, takže vy by ste mohli sa stretávať s kolegami. Poznať sa. Nie. Môžeš upratať. Jolanda to môže dojesť. A potom to môže upratať. Môžeš zvíňať odpadky. Že by si zatiaľ mohla ísť na záchod a osprchovať. Nie, nebudeš upratovať. Máme účty. Takže by si mohla ísť poupratovať tu. Záchod je rozbitý. No a čo si spôsobila Jolanda? A gamer není doma? Máme tu... Dovolte, abych sa predstavil. Ste pomierne okouzľujúca osoba, nebo by ste mohli být, kdyby ste sa trochu snažili. Teď, když víte, co je to charizma a jak je využiť, skúste využiť pôsobivý první dojem. Výhodným cílem je Judy. Když víte, jak sa správne predstaviť, váš vztah môže byť o to pevnejší. Cíl. Využite pôsobivý první dojem na cizince a vylepšite tak váš vzájemný vztah. Odměna, zlepšené vztahy. Ano, takže to přijmeme. Můžeš to použít ještě, z prchu. Teď se můžeš zupratat. Záchod je upchatý, takže musíme čekat na gamera. Keďže chceme, aby gamer iba opravoval, nechceme... Inštalatéra nechcem volať. Takže zaplatíš účty, to znamená recyklovať. Ty sa rozprostávam so sebou. A keď sme tu neboli, tak ma napadlo, že Jolanda mi mohla maľovať. A ja si myslím, že to je celkom aj trošičku taký dobrý nápad, neviem prečo. Ale mohla by Jolanda maľovať, takže jej tu dáme platno. Či skôr stojan maliarsky. A Jolanda by mohla ísť maľovať. Dáme malý obraz. A Halina by mohla ísť niečo navariť. Takže napríklad dáme šalát a syrový burger. Neviem, čo je syrový burger. Nejaký hamburger to bude. Wow. Pomína večeře. Oh bože. Váš nadřízený měl jít na obchodní večeři, které se má zúčastnit Bessie Cavill, ale z rodinných důvodů musí odmítnout. Nevadilo by vám zkusku zachránit, ať Bessie Cavill nevečeří bez společníka? Váš vztah se šéfem by to rozhodně posílilo. Vy a Bessie Cavill máte jít na večeři před vypršením. Bože, časového limitu. Zlepšite si tak vztah se svým nadřízeným. Zlepšíme vztahy s šéfem. OK. Gamer potkal Simika Jody Bunch v
práci. Dobre. Takže Halina ide variť, keďže je nás dosť. A potrebujeme, aby sme varili. Spolupracovníci pripravili pro svého šéfa, ktorý dnes slaví narozeniny v práci prekvapení, ale Miloš všechno skazil a omylom sa pred nadřízením prořekl. Všichni sú teď na ním pořádne naštvaní. Pokazalo nikomu narozeninovú oslavu. Je opravdu dosť nešikovné, OK. A Vladimír Putin potkal si Mika Džič. Bridži? Oh. Zhoršil si si vzťahy? Nie, nikomu nepoznáš. Ale má prešerú náladu. A chce sa naučiť maľovanie. A ty chceš tiež sa skávať s kolegami. Ty nič, Halina doma. Milo Zeman potkal si Mika, víta Alto v práci, mám toho tak spoločného, wow. Altová, to je nejaká taká tá bohačia. Pokiaľ sa nemýlim, ona je... Ona... sa spojila s týmto mest... Abo... A proste... Tá rodina Alto, ona je veľmi populárna. V čo sa týka Simse. Takže... ja si myslím, že Jolanda... Či Jolanda Halina by mohla ísť do parku. A mohla by si to predať. A kto to je? A gamer, OK. Takže gamer. By mohla niečo zjesť. Mohla by si ísť do sprchu. A on potrebuje zahraničiť. Až na to, že nemôže zahraničiť. Takže pôjde hrať šachy. Chce ísť hrať, tak bude hrať šachy. Tak vyriešiš nevyriešiteľné. Preložím. A vidíte domov. Gamer nepotrebuje až tak hygienu, takže ty ideš do sprchy. Vladimír... ne. No, takže ty toho máš veľmi veľa. Mohol by si sa z nej predstaviť. A idete na večer, čiže to máte jedno. Mluviť s niekým. Ísť nakupovať? Ne. Tak odpovedať. A zase prvý dojem. Ale teraz máme na Martyho. Dobre. Mohol by si ísť? Dobre, tak nie. Mohol by si sa ísť najesť. Jolanda by mohla ísť. Aha, moment. Takže gamer musí sa uvoľniť, ty by si mohol mohla ísť maľovať nejaký zase malý obraz. Ty by si potom mohol... čítať, čo ja viem, nejakú knihu. Ja sa ti zlepšila zábava. Halina hraje šachy, neviem prečo. A chcel som, že by ona išla tu hľadať nejaké semienka, že by sme mohli niečo zasadiť. Niečo nové, a tu už vidím. Tu si to bereme. Rajče, hrozno, alebo víno, nejaké neznáme semienko, špatná kvalita, ne, tu to chceme, ale seberme to. To môžeme zlepšiť túto kvalitu, když to budeme dobře hnojiť. Nič iné tu nevidím. Zlaňaj! Vytvoríme partu. Dobre. A vy teraz pôjdete na večeru. Najsť sa s partou. Aj keď viem, že je to míňanie peňazí, ale... Takže sa ideme pozrieť, čo ostatní robia.
Miloš si číta knižku. Dobre. Jolanda maluje. Gamer chce si zlepšiť zručnosť. Takže ty môžeš ísť. Vyriešiť, nevyriešiť. Ble! Ja to nepoviem. To je jazykolám. Ako vyriešiť nevyriešiteľné, tak by som to povedal po slovensky. A malý nejaký už to mám, môžem ísť domov. A mohli by si zostať aj na močník. Musíme nejaký dezert. Zajímavé, čo by mali, také sladké. Halina by si mohla dať niečo pod zub, či nejaký džús. Že by sa najedla. Miloš tu musí čítať, lebo nemôže pozerať televíziu, keďže nemá rád to. Pracuje. Že Halina by mohla dať semenka gamerovi. A toto je od level 5. Dobre. A zasadíme toto. Sem. Sem. A zasadíme aj toto. Sem. Čože? Dobre. A mohla by si to ísť nahlásiť. A rozpustíme partu. Dobre. Aha. Ale to by som to mohol predať. Ideme sa pozrieť, čo ostatní robia. Takže tu neslaša, že je priteľka. To už vadí. Tak to volá, zober to. Kuchárska paráda. Hlavní kuchár v restaurácii pořádá soutěž, ve které se mají se svými dovednostmi předvést všichni místní kuchaři. Připravte doma něco opravdu speciálního a donese to na místo soutěže. První cena se vyplácí v simuleonech. Přihlašte jídlo do soutěže v restauraci před vypršením časového limitu a můžete získat finanční prémii. OK. A kedy to musíme donést? Otvoríme, zoberieme tu burger. A nemôžeme teraz odniesť, takže uvaríš to kedy ráno. Keď vidieš, ona ide manovať, ty niekoho na počítač. Takže ty pôjdeš tak, tak, mohla by si to upratať ešte potom a dať sa sprchu. Gamer tu pestuje. Nikto nevie čo. Čo tu robíš? On si dáva pitie. Dohaja s tebou. Nemáme prachy. A ty si ideš len tak... dobre podaj nejaký zaujímavý príbeh. Né, fuj! Fuj! Fuj, zmizni odo mňa. Fuj, preš. Né, ideš hekovať. Potrebujeme prachy. Jolanda, nie. Nie. Ty nebudeš s gamerom, na to zabudni. Takže mohla by si sa ísť kúpať na telku. Prepnúť na vatky s námi. Tak, môžeš ísť na vecko a môžeš ísť spať. Vladimír, už to nahlás! Konečne! Predstavili ste sa uchvácujícím spôsobem a dokázali ste, že otázka, čím se živíte, je už pro první prolomení ledu při společenské konverzaci dávno pasé. Vaše vztahy se posilují. OK. Je to ťažký jazykolám tu. Takže prídeš domov, dáš si sprchu, nejaký svek má. Tak, a mohol by si spať. Gamer. By mohol zjesť nejaký pocitý salát. Ale ty si tiež mohol ísť spať. A gamer toho bude mať najhoršie, keďže musí ešte... Dá si aspoň sprchu. Poď spať. Taniere môžeme vyhať do koša, prečo nie? Ďalší... Prvý tanier. Nie to vidno. Prvý tanier. Tretí tanier. To sa nemusíte bať to plitvať, keďže taniere tu je neobmedzené.
A ani neviem, že ty si pokusný králik, leštič pódia a... Leštič pódia. Páni. Normálne to je pravda. OK, takže ja to strihnem. Takže dáme pani som späť a niekto sa nám tu budí. Neviem kto. A je to Jolanda. Takže ty by si mohla ísť... Ako prvá by si mohla ísť... si zrobiť rannú hygienu. A všetci už by mali stavať, keďže už tak musí do práce. Oh, tak nie. Všetci by sa teraz mali zbiť o jedlo. A sú hlavne všetci. Tak si už bež. Gamer, nie, upratuj. A to je všetko uprac. Že by si mohla ísť poznať sa s kolegy, poznať sa s kolegy. Halina je. Už je ráno. A večer, že sa Simike Bessie Cavill probiehla skvěle, i když bylo na prípadu tak málo času. Váš nadřízený si slibuje, aha, slibuje, jak sem s vami dobře pracuje a váš vztah se významne zlepšil. Dobre, to je jedno, zvýšil, zlepšil. No, moc nejako. Ešte sú furt. Vytvoříte si nový oblek? Ne. Naučíte sa to menom zahrničení. Splníme. Jolanda chce ísť na záchod, tak to splníme. Môžeme uklidiť. Zvoliť si prácu v obr... Ne. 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 Jolanda by mohla toto dojesť. Ty by si sa mohla ísť posarať o zahradu, keďže to gamer nestihol. Gamer potká Simika Boyd Vinewright v práci. Dobre. Čiže pozná všechny. Môže ísť klapsať s kolegy. A Halina je na levelu up. Takže ideme zasadiť ďalšie veci. Že by sme ich tu mali čo najviac. Tak. Zasadíme ďalšie rajče. A potom to asi takedy mimo kameru. Ó, lagy. Dobre. A potom to takedy mimo kameru samozrejme, že... upravím a nejaké lagy, sú tu technické problémy. Neviem, čo sa deje. Takže to strihnem a za chvíľku som späť. Takže sme späť, technické problémy boli vyriešené. Aspoň myslím. Takže obdivovať sa ne, neblázni. A budeš maľovať malý obraz. Hlavne je v pohode, to je v pohode. A to je v pohode, to je v pohode, dobre. Len za to trošičku. Halina je za hranice, dobre, už dlho prejme, Halina nezaváhala a jej dovednosť zahraničení sa zvyšuje na úroveň 2. Halina teď môže svoju zahradu zbavovať plevle, lepší úroda je na ceste. Dobre. Nechceš čítať knihu, ja to viem. Ne. Vidím niečo proti prírode. Oh. No proti prírode by bolo, keby Gamer a Halina boli spolu. Aha, dobre. Takže môžeš ísť na záchod. Môžeš si dať sprchu. Máme tu balón. Nádhera.
asi sa niečo veľmi mení. Gamer spoznal všechny spolupracovníky, Miloš taky, že by ste sa mohli už iba vykecávať s kolegami, že by ste mali nejakých kamošoch. A idem sa pozrieť, prečo to tak laguje. Asi sú také široké, že sa to až laguje. Ha, super. To bol dobrý vtip. No nevadí. A teraz. Máme zase ďalšie noviny. A ja by som mohol zavolať službu. Služby, zavolať službu. Tak. A ty by si mohla podávať smažený sejra. A mohla by si to prihlásiť? Nie. Zrobíš tu burakavé maslo a marmeláda a prihlásiš to do súťaže. A Jolanda by to mohla zase odtiaľ upratať, alebo to je jedno vlastne. No. Tak mohla by si prihlásiť pokrm a zároveň, uvidíme kam pôjdeš, tak zároveň tam budeš aj pracovať. Že by sme zarábali. Abo ty by si mohla ísť pracovať do nejakej Noble reštaurácie, takže nebudeš pracovať v tomto bistro, ale budeš pracovať ale v tomto bistro. Ale dobré. Toto tu je luxusnejšie, takže budeš pracovať tam. Super. Nezahala a jedna dovednosť sa zvyšuje na úroveň 2, dobre. Také domaľuje, môžeš sa ísť osprchovať a môžeš ísť na záchod, samozrejme to aj upraceš. Alebo skôr tak. A videla 229 a do domu. Takže sníš pozrieť salát, uklidíš to. Po zahradku sa nemôžeš starať. Sprchu a pôjdeš spať. Pretože si úplne na šrot. No a príjeme. Simík Vladimír byl povyšen na pozícii člen volební komise a navíc dnes dostal prémii 288 simoleónu. Časté voľby vyžadujú pevnú ruku a spolehlivé oko člena volební komise, ktorý dohľadne na vierohodnosť a platnosť volebných výsledkov. Nepracujete přece pro žiadnu stranu ani organizáciu, že ne? Neviem. Možno nejakú má puť nejakú tajnú z SSR. Abo SSR. Nenechte sa zatáhnout nikým a nikam. Vaše práce sestává jen z počítání a podávaní správ. Demokracie na vás spoléhá. Vladimír nyní vydělává 31 simulánů za hodinu a pracuje od 9 do 15. Hrát hru se Simic & Gamer? Ne. Koupí něco aspoň za stovku, tak to bychom mohli. A Miloš nič. Miloš furt je, furt bude čistý pódium. Toto Vladimír bude, kým se Miloš dostane na level up v svojej kariére. Takže. Mohol by si si ísť dať sírový burger. Miloš by mohol aspoň vyniť smeti, keď už nič nerobí doma. A mohol by si sírový burger tiež. Jolanda nepôjde na počítač. A primárnu kariéru. Toto by mohol ísť predať. Má novú práci, šéf je Molly French. Midorové vztahy s nadřízením, dobré, blablabla, také typické. A ty môžeš ísť domov. Aspoň nám niekto zarába, zatiaľ Jolanda tiež zarába, trošku som šokovaný. Dosáhnu 4. úrovne, dovolím s ním malovaní. Mohli si to uklidiť a pokúšť tohle taky.
a půjdeš na což je extrémní troje. A to půjdeš samé dělat ty, ale se najprv se osprchuješ. A volno máte všetci v sobotu. Zase chce jít někdo na počítač? Nie. Zde si robí burger, můžeš podávat podzimný salát a podávat mixované těstoviny. Potom si to mohla uklidit, všechno. Takže ty už se tu skilluješ. Taký gamer by se mohl zabudit. Je to keď se spodíná na chvilku. To je tip. Že by mali nějaký těž vzťahy mezi sebou. Takže se potřebuje, jak to vyzerá ostatný. Halina zase varí. Musí varit, keďže oni všetci jedí jak... Wow, to už je pekné. Mohl by som to dát gamerovi. Že je to tvoja láska. Dobre. Zarámujeme to. A zjeme, čo tam je, takže nejaký salát. Bielandě tak to volá. Zvihneme telefon. Galerie místních umělců. Obchodní kancelář pořádá akci, na které mohou vystavovat místní umělci primárně z důvodu odpisu daní. Měl by se dostavit do galerie a podívat se na pár děl, ale rychle, než bude po dálňovém období. Zdokonalíš své schopnosti malby a možná si zlepšíš tvé přesné obrazy. Blablabla. Takže musíš jít prostě sem, do galerie. A dobré, že ty bys si mohl jít ještě sprcha, záchod a mohl bys si jít spať. Halina chce naučit nový recept. A to jsou nějaké mixované těstoviny. A mohl bys si se tam sejít na telku. Ráda by mohla jít na straně velký obraz. A ty by si asi mohla jít těž spať. A ty nemáš nikoho, kamoša. Ty jsi s gamošem game, kamoš s gamerom. Ty tu máš Jolandu. Jolanda má Halinu. Vladimír tu má fakt jako iba jedna. Gamer tu má těž iba jednoho. A vy byste takedy asi mali něco podnítnout, keďže... takže tak, ještě chodím na záchod. A vy dvě byste se mohli rozprávat, kdyby máte být nějaké kamošky. Přátelsky pojde rozprávat se, sedíte rozprávat, nečekám vám nějaké interakcie. Nemůže pracovat Helena. Či Jolanda. Já si jich furt pletím, nevím proč. Za chvilku můžeš spát, nebo se. Arna, Nikaya Jamba, Laderna Viv, Shukta,
Spať a spať. A zase sa to seklo. A ja si myslím, že to dneska pre túto časť bude všetko. Tak, ďakujem, že ste si pozerali toto video, pokiaľ sa vám video páčilo, určite nezabudnite hodiť like, odber a ja sa vám teším u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čus!